Príde žena do parku a sadne si na lavičku. O chvíľku si ku nej prisadne bezdomovec a hovorí: ideme sa milovať? Prečo? Veď vás vôbec nepoznám. Tak prečo sedíš na mojej posteli? Psychiater vyšetruje pacienta a pýta sa ho, čo by sa stalo, keby som vám odrezal jedno ucho. Nepočul by som. A čo by sa stalo, keby som vám odrezal druhé ucho? Nevidel by som. Ako to? Diví sa psychiater. Spadli by mi okuliare. Plače muž nad hrobom a pritom hovorí: ty si nemal zomrieť, ty si nemal zomrieť. Jeden okoloidúci sa zastaví a slušne sa pýta: niekto z rodiny? A muž na to: nie, manželkin prvý muž. Po svadobnej noci hovorí muž žene: ty si moja Snežienka. Áno, a prečo? Pýta sa žena. Bola si moja prvá, odvetí muž. A ty si môj Boeing, vraví žena o chvíľu. To som bol tak dobrý, poteší sa muž. Nie, si môj 744. partner. Manželský pár nemôže otehotnieť a preto sa objednajú u odborníka. Keď testy nič nezistia, doktor im navrhne, aby súložili pred jeho očami. Všetko ide tak, ako má, a doktor je už z toho zúfalý. Zrazu si všimne, že muž sa chystá vyvrcholiť, ale ten sa zrazu postaví a ide preč. Doktor na to: čo to robíte? Idem na záchod, ide na mňa čudné šťanie. Homosexuál sa dostane po smrti k svätému Petrovi, ktorý má rozhodnúť, či pôjde do neba alebo do pekla. Ako sa tak prechádzajú rajskou záhradou, svätý Peter sa zohne po jablko. Homosexuál neodolá a rozdá si to s ním. Ak sa to ešte raz zopakuje, pôjdeš okamžite do pekla. Prechádzajú sa ďalej a Petrovi spadne pero. Homosexuál neodolá a zopakuje sa predošlá scéna. Tak toto je už vrchol, ideš do pekla. O pár dní príde svätý Peter do pekla a tam je strašná zima. Ide za Luciferom a pýta sa, čo to má znamenať. No, to máš tak. Skús sa zohnúť po polienko. Syn sa pýta matky: mama, koľko váži Boh? Čo ja viem, koľko váži? Akože, ty to nevieš? Veď som počul, ako si v noci hovorila: Bože, Bože, aký si ťažký. Kňaz, cestujúci autom, zbadal pri ceste stopujúcu rehoľnú sestru. Zastavil, ponúkol jej rameno, ktoré s vďakou prijala, a pomohol jej nastúpiť. Keď ju usadil a zapol pásy, všimol si, že z mníšskeho habitu vykúkajú nádherné nohy, čo ho vykoľajilo tak, že mu ruka sklzla a pohladila jej stehno. Sestra na neho pozrela a vraví: Otče, pamätajte na žalm 129. Kňaz sa so znepokojením začal ospravedlňovať a prinútil sa zložiť ruku zo stehna, avšak oči z neho odvrátiť nedokázal. Po chvíli pri zmene radenia mu ruka opäť sklzla. Sestra opäť pozrela a vraví: Otče, pamätáte na žalm 129? Znova sa kňaz ospravedlňuje: Prepáč, sestra, ale telo je slabé. Po príchode do kláštora mníška vystúpila, veľa významne sa usmiala a šla si svojou cestou. Kňaz sa náhlil do kostola, našiel Bibliu a hľadá žalm 129. Len ďalej postupuj a dôjdeš k vrcholu. Novinárka išla po predmestí a všimla si jedného malého starčeka, ako sa na hojdacom kresle vyvaľuje na slnečných lúčoch. Dostala nápad a ide k nemu. Dobrý deň, pane. Nemohla som si nevšimnúť, ako vyzeráte spokojne. Mohli by ste mi pre naše noviny prezradiť recept na spokojný dlhý život? Fajčím denne 3 krabičky cigariet, za týždeň vypijem bedňu whisky, jem mastné jedlá a zásadne necvičím. To znie naozaj zaujímavo. A koľko máte rokov? 31. Príde chlapík s opicou na pleci do baru a objedná si vodku. Keď vypije, opica rozbíja poháre, skočí k baru, porozbíja fľaše, zrazu odskočí na biliardový stôl, zbadá biliardovú guľu a zožerie ju. Všetci sa čudujú
Ale jej majiteľ hovorí, vždy takto vyvádza, keď si vypijem. Prídu o týždeň a chlapík si znova objedná vodku. Keď si vypije, opica znova začne skákať po stoloch. V bare rozbíjať poháre a fľaše. Zrazu priskočí k stolu, kde sú v miske čerešne, zoberie si jednu, prezerá si ju zo všetkých strán. Strčí ju do zadku a potom ju zhltne. Nikto nechápe a pýtajú sa ho, prečo si ju strčila do zadku. No viete, odvtedy, čo zjedla tú biliardovú guľu, radšej si všetko najprv odmeria. Blondínka príde s obsom k veterinárovi a prosí, pozrite sa, pán doktor, čo mu len môže byť. Dávam mu úplne všetko, čo pes potrebuje k správnej výžive. Ale on stále nežerie a nežerie a nežerie. Veterinár sa pozrie na psa a odpovie blondínke, pretože je vypchatý a vypchatý a vypchatý. Manželia mali ťažkú autonehodu. Manželka utrpela silné popáleniny na tvári. Pretože bola hrozne chudá, nebolo možné vziať jej na tele kožu k transplantácii. Doktor nakoniec požiadal manžela, aby sa darcom stal on. Ako je známe, najčastejšie sa pre transplantáciu berie koža zo zadnej časti tela. Doktor preto požiadal manžela, aby zachoval úplnú mlčanlivosť. Operácia sa podarila a manželka vyzerala snáď ešte lepšie ako pred nehodou. Všetci ju obdivovali a ona sa chcela poďakovať manželovi. Drahý, chcem ti poďakovať, že si to pre mňa urobil. Ale nepoznám spôsob, ktorým by som ti to mohla odplatiť. Tým sa vôbec netráp, miláčik. Pre mňa je odmenou už len to, keď príde tvoja matka a poboská ťa na tvár. Superman si raz len tak lietal nad mestom, keď zrazu na streche jedného domu uvidel superženu, ako sa úplne nahá vyvaľuje na slniečku. Vraví si, celé noci o nej snívam. Toto je moja jediná šanca. Tak zletel dole, do nej a zase von. Rýchlo ako blesk vzlietol zase naspäť hore do neba. Superžena si všimla, že sa niečo stalo a pýta sa, čo to bolo? Neviditeľný muž z nej vstal a vraví, neviem, ale cítil som niečo divné v zadku. Smrteľne chorý pacient sa pýta sestričky, sestrička, mám ešte nejakú šancu? Vy vôbec nie ste môj typ. Lord volá domov a pýta sa Jamesa, James, stalo sa niečo doma počas mojej neprítomnosti? Áno, zlomil som lopatu. Čo? Lopatu? Áno, keď som zahrabával vášho psa. Môjho psa? Zomrel, keď vám zhorel dom. Čože? Zhorel mi dom? Keď sa vaša žena dozvedela, že vaša dcéra je tehotná, spadol jej svietnik z ruky a podpálila dom. Čo? Moja dcéra je tehotná? James, máš pre mňa aj niečo pozitívne? Áno. Váš test na AIDS. Chlap zbalil ženskú. Všetko sa vyvíjalo priaznivo, ale v kritickom okamihu sa mu nechcel postaviť. Skúšal si to sám, ale nič nepomáhalo. Nakoniec z každej strany uviazal jednu ceruzku a súlož prebehla viac menej uspokojivo. Akurát po akte hovorí jeden pisk druhému. Človeče, už som zažil hrubého, aj tenkého, dlhého, aj krátkeho, ale prvý raz som ho videl na nosítkach. Detko si podal inzerát. Odpovedala mu staršia vdova. Zobrali sa a po svadobnej noci sa ho suseda pýta. Detko, čo ste robili s tou ženou, že tak kričala? Robil som jej cucfleky. A čím? Veď nemáte zuby. Kombinačkami. V malom obchode bola na dverách výrazná cedula Pozor, pes. Chlapík prišiel vliezol opatrne dovnútra a pozerá. Pri pulte leží starý baset a spí. Pýta sa predavača. No, nevyzerá, že by mohol byť nejako nebezpečný. Môžete mi povedať, prečo ste tam dal tú cedulu? Keď tam nebola, ľudia oňho zakopávali. Pozval medveď všetky zvieratká z lesa na párty a povedal im, že každé z nich mu musí priniesť pekný a hodnotný darček, ináč ho svojim veľkým vtákom vymastí po chrbte. Prišiel vlk
a daroval mu hifi súpravu. Medveď sa potešil a nazval ho kamarátom. Líška mu priniesla farebný televízor. Veľká kamarátka a podobne aj ostatné zvieratká, keď tu zrazu dôjde na rad zajac a daruje mu obyčajnú malinu. Maco sa naserie, vytiahne svojho veľkého vtáka a trestá ním zajačika po chrbte jedna radosť. Ten sa však začne strašne rehotať. Čo je, zajko, teba bitka nebolí? Pýta sa medveď. Ej, bolí ma to, bolí, ale nemôžem sa nesmiať, keď vidím, že Ježko ti nesie obyčajnú slivku. Pán Novotný, vaša slečna dcéra pred malou chvíľkou súhlasila, že sa stane mojou ženu. Sám ste si na vine? Na čo sem každý večer chodíte? Kocúr na streche dvorí mačke. Chodí okolo nej a lichotí jej. Nakoniec jej do uška zašepká. Umrel by som pre teba. A koľkokrát? Pýta sa mačka. Jožko je na kúpalisku s rodičmi, zrazu sa na vlhkých kachličkách pošmykne, stratí rovnováhu a už sa dokaličí, ale v poslednej chvíli sa chytí otcovho pipíka a zachráni sa. No vidíš, keby si bol s maminkou, tak máš rozbitú hlavu. Rozprávajú sa malý ušný mas, malý zubný kas a malá vaginálna blcha. Malý ušný mas sa sťažuje. To si neviete predstaviť. Každé jedno ráno vnikne do ucha agresívna vatová tyčinka. Všetko to tam čistí a ja mám teda čo robiť, aby som sa vôbec schoval. Potom spustí malý zubný kas. To je nič, pretože u mňa každé ráno a aj každý večer naletí do úst agresívna zubná kefka, a teda tie jej štetiny, no hrôza sa ukrývať. Malá vaginálna blcha len kývne rukou a vraví, to je stále nič, páni. Ku mne do ženského lona. Každé ráno, každé dopoludne, každé popoludne a každý večer vniká akýsi holohlavý pán, nevie sa rozhodnúť, či má ísť von alebo dnu. No a ako by to nestačilo, nakoniec mi ovracia celý domček takou mľazgavou bielou tekutinou. V tom jej malý zubný kas skočí do rečí a vraví, no počkaj chvíľu, toho poznám tiež. Príde chlap z fitness centra domov a hovorí žene, všetky svaly ma bolia, ale to je dobre, keď bolia, znamená to, že rastú. Žena ho kopne medzi nohy a vraví, tak nech rastie. Asi budem chorá, už druhý deň ma bolí hrdlo, hovorí sekretárka účtovnícke. Tak na to viem skvelý recept, odpovie jej ona. Mňa keď bolelo minulé hrdlo, vyfajčila som mužovi a bola som OK. Na druhý deň sa sekretárka vrhne k účtovníčke a nadšene jej hovorí, ty, naozaj to pomohlo. Vyfajčila som včera tvojmu mužovi a on ani nemohol uveriť, že to bol tvoj nápad. Idú dvaja policajti po ulici a nájdu zrkadlo. Jeden z nich ho zdvihne a hovorí, jej, to je moja fotka. Druhý mu zrkadlo vezme a nadáva mu, ty blbec, veď to je moje fotka. Tak sa tam hádajú a nakoniec idú za šéfom. Ten vezme zrkadlo a vraví, páni, tak toto je moja fotka. A strčí si zrkadlo do vrecka. Príde domov, vyzlečie sa a zrkadlo mu vypadne. Zodvihne ho jeho dcéra a začne kričať, mami, tatko má nejakú ženskú. Pribehne jeho stará, schmatne zrkadlo a znechutene vraví, fuj, tá je ale škaredá. Manželský pár sa bol potápať v zátoke San Francisca a žena sa pritom stratila. Zúfalý manžel sa vrátil domov a oznámil celú vec polícii. Druhý deň ráno zazvoní zvonček a za dveřmi stoja dvaja policisti s vážnym várazom na tvári. Pán Walker, máme informácie o vašej pani. Čo sa jej stalo? Máme pre vás 3 správy. Jednu zlú, jednu dorbú a jednu skvelú. Ktorú chcete počuť najskôr? Tú zlú. Našli sme vašu pani utopenú v zátoke. A aká je tá dobrá správa? Keď sme ju vytiahli, mala na sebe dobré 2 tucty krabov a 2 kilá humrov. No a aká môže byť tá skvelá správa? Policista sa usmial, mlsne sa olízol
a hovorí, zajtra ráno ju znova vytiahneme. Väzeň vraví spoluväzňovi, želám ti šťastný nový rok, ale veď je len máj. Áno, ale počul som, že ti ešte rok pridali. Žofka, dneska ťa umilujem k smrti, povedal manžel, sadol si k televízii a zaspal. Tak čo? Budí ho žena. Bude niečo? Vieš čo? Darujem ti život. Príde chlapík z práce a nájde manželku, ako ju miluje zarastený, poplátaný bezdomovec. Zaskočený ostane stáť. Manželka si ho všimne a pokojne mu hovorí: Drahý, tento pán prišiel, slušne zaklopal, pozdravil a povedal, že vonku je veľká zima, tak či by som mu nedala niečo teplé, čo manžel už nepoužíva. Príde chlapík z krčmy domov a žena naňho kričí: Kúpil si chlieb? Nekúpil a odteraz nebudem robiť žiadne ženské práce. Žena sa začala vyzliekať a hovorí: Tak poď robiť mužskú prácu. Čo nepoznáš srandu? Davaj tašku a peniaze, idem kúpiť ten chlieb. V meste je záplava, jeden chlap je na streche, kde pre neho prídu záchranári na lodi a hovoria mu: Pane, nastúpte si na loď. Nie, mňa zachráni Boh. Záchranári prídu neskôr opäť, tentoraz na helikoptére a hovoria mu: Pane, nastúpte si. Nie, mňa zachráni Boh. Muž zomrie. V nebi stretne Boha a hovorí mu: Bože, prečo si ma nezachránil? Ty debil, veď som ti poslal loď a aj helikoptéru. Pozerajú babka a detko v televíznej reklame na krém na omladnutie. Babka hovorí detkovi: Choď kúpiť ten krém. Natrú si ho na chleba, zjedia ho a idú spať. Ráno hovorí detko babke: Ten krém naozaj funguje. V noci som behal na záchod ako 6-ročný. A babka odpovedá detkovi: Asi máš pravdu, ja som sa v noci posrala ako 2-ročná. Mami, kúpiš mi zmrzlinu? Nemusíš mi hovoriť mama len preto, že chodím s tvojim ockom. A ako ti mám teda hovoriť? Tak ako všetci, Martin. Lev hovorí zvieratám v lese: Kto skočí z tejto skaly, zaplatím mu $1 000 000. Potom zlezie zo skaly a dolu čaká na odvážlivcov, keď zrazu zo skaly zletí veľký medveď. Bez zranenia sa postaví a lezie späť. Lev nechápavo krúti hlavou: Počkaj, veď si vyhral ten 1 000 000. A medveď nahnevane odvrkne: Čakaj, najprv zabijem toho, kto ma sotil. Letí Slovák s Američanom v lietadle a Slovák hovorí: Už sme na Slovensku. Ako to viete? Ukradli mi hodinky. Sexy blondínka v super krátkej minisukni sedí za barovým pultom a pije kávu. Počase chce zaplatiť a tak zavolá na barmana: Mám jednu malú čiernu. To vidím, odpovedá barman. A stojí? Dokončí otázku blondínka. Všetkým naokolo. Sedia dve blondínky vo vlaku a jedna druhej hovorí: Počula som, že najlepší milenci sú Maďari. A druhá na to: Nie, ja som počula, že najlepší milenci sú Indiáni. A oproti sediaci muž hovorí: Dámy, dovoľte, aby som sa predstavil. Volám sa Láslo Vinetov. Miluje sa indiánsky pár a po 3 dňoch, bez prestávky, hovorí muž žene: Drahá, teraz ma 3 dni neuvidíš. Ideš na lov? Potešila sa žena. Nie, ide odzadu. Manželia ležia v posteli. Manžel sa chystá zaspať a v tom mu žena hovorí: Mohol by si mi aspoň raz povedať niečo milého, nežného. A čo by to ako malo byť? Že som tvoj poklad najdrahší. Si môj poklad najdrahší. Že ma miluješ. No tak milujem ťa. No a teraz si vymyslí niečo sám. Dobrú noc, Božka. Raz stretla Jane Tarzana. Trochu sa s ním porozprávala, ako ide život, ako poslúchajú opice a tak,
a potom sa ho opatrne spýtala. Tarzan, a čo sex? Sex? Čo je to? Jane mu to slušnými slovami vysvetlila a Tarzan pochopil. Aha, jasne. No na to používam dieru v strome. Ale Tarzan, na to ideš úplne zle. Musím ti ukázať, ako sa to robí. Uvidíš, že to bude lepšie, ako ten tvoj strom. Vyzliekla si šaty a ľahla si na zem. Tarzan si odložil kus kože, čo nosil okolo bedier, pristúpil bližšie a potom celou silou kopol Jane do rozkroku. Jane sa skrútila od bolesti. Čo to robíš, hlupák? Kontrolujem, či nemáš včely. Príde pán s mŕtvým psom v náručí za farárom a spýta sa ho, či by mu ho nepochoval. To predsa nejde. My robíme obrady iba pre ľudí. Ale pán farár, to bol môj najlepší priateľ, rodinný príslušník. Nedalo by sa to nejako urobiť? Farár hovorí, nie, ale na druhom konci dediny v tom statku žije taká sekta. Tí vám ho určite pochovajú. Pán sa spýta, a myslíte, že im bude stačiť 10 000 eur? Ale, a prečo ste to nepovedal hneď, že psíček bol katolík? Ide muž do erotického salóna a akciu za 100, 200 a 300 eur. Muž povie, chcel by som vyskúšať tu za 100. Zo salóna vybehne krásna kočka a povie mu, ak ma chytíš, môžeš si so mnou robiť, čo chceš. Muž uteká, schudne pritom 5 kilogramov, pomiluje ženu. Príde zas a povie, chcem tu za 200. Zo salóna vybehnú 2 kočky a povedia to isté. Muž schudne 7 kilogramov a pomiluje obe ženy. Nakoniec príde tretí raz a povie, že chce tu za 300. Zo salónu vybehne svalnáč a kričí, utekaj, pravidlá poznáš. Svatý Petr přijde do pekla, všude mrtví čerti, zkáza. Najde třesoucího se satana, který vysvětlí, důmař sem přišel, vytáhl pilu, všechno zničil. Vezmi ho do nebe, prosím. Petr souhlasí. Důmař je tedy najednou v nebi. Rozhlíží se, všude obláčky, klid mír, děti si hrají, andělé poletují sem a tam. Pak se usměje, nastartuje pilu a zvolá bonus level. Háda se péro s kozami, kto to má horšie. Kozy povedia, celý deň sa mačkame v podprsenke a večer príde nejaký debil a začne nás mačkať. Péro odpovie, to ja to mám horšie, celý deň sa mačkám v slipoch, večer ma navlečú do pláštenky, hodia do výťahu a vozia ma hore a dolu, pokiaľ sa nepovraciam. Babka si vyberá v banke peniaze a slečna pri okienku jej hovorí, pani, ale zo zadnej strany, tam dolu, sa musíte aj podpísať. A čo to tam mám napísať, cérenka moja? No normálne, tak ako sa podpisujete na listy. A babka napísala, všetkých vás pozdravujem a boskávam, vaša babka. Východňar v lietadle. Znace co, ja mám také nešťastce, dze som, tam še takoj cožkaj stane. Z reproduktora sa ozve, lietadlo havaruje, keďže sme nad morom. Každý pasažier dostane píšťalku na odháňanie žralokov. Východňar začne lamentovať. Uvidzice, buď vyfasujem píšťalku bez džúrky, abo natrafím na hluchoho žraloka. Príde chlapík za prostitútkou a pýta sa. Za koľko by si šla? Ona mu vraví. Za 500. Chlapík sa chytí za hlavu. 500? To je veľa. Ja mám len 100. Baba prevráti oči a povie, 100 je málo. A chlapík, ale mám aj mobil. Ona porozmýšľa a hovorí, tak dobre, 100 a mobil. Keď je po všetkom, chlapík sa oblečie a dáva jej 100 korún. A čo ten mobil? Pýta sa prostitútka. Aha, no píš si 0905. Riaditeľ si už hodnú chvíľu brúsi zuby na novú sekretárku. Konečne sa mu podarí pozvať ju na večeru. Ide do luxusného hotela, objedná apartmán a v reštaurácii najlepší stôl. Ona príde a začne sa napchávať. Studené predjedlo, teplé predjedlo, krabia polievka, hovedzia polievka,
šalát, hydinové mäso, bravčové mäso, dezert, víno. Riaditeľ celý nažhavený a nedočkavý sa pýta: Slečna, to sa vždy takto napchávate? Ona na to: ale nie, to len keď mám menštruáciu. Policajtovi sa narodí syn. V nemocnici sa pýta lekára: pán doktor, no ako? Viete, máme tu menší problém. Váš syn je ako kliešť. Prečo? Cucia krv? Nie, hlava zostala vnútri. Prichytená prostitútka na výpovedi u policajtov. Ale veď ja neponúkam sexuálne služby. Ja len predávam kondómy a navyše gratis ponúkam ich bezplatné testovanie. Detko s babkou stoja v nebi na nádhernej pláži. Všade okolo nich sú šťastní ľudia. Nikto nemá žiadne starosti. Proste sú v raji. V tom detko vylepí babke obrovskú facku. Prečo si to urobil? Pýta sa babka. Keby nie tá tvoja sprostá zdravá výživa, už sme tu mohli byť dávno. Mladá žena končí dlhú spoveď a farár jej zničene hovorí: vieš, dcéra, čo by si za také hriechy zaslúžila? Viem, otče, ale keď ja to tak rada robím zadarmo. Zomrie programátor a dostane sa do pekla. Po týždni Lucifer volá Bohovi: to čo za blázna si mi sem poslal? Však mi už zničil všetky kotly, poškrtil všetkých čertov a už 3 dni bezhlavo behá po všetkých chodbách pekla a reve, kde je prechod do druhého levelu. Dve bývalé spolužiačky sa stretnú v kaviarni a rozprávajú sa. Čo teraz robíš? Pýta sa jedna. Som sekretárka. A čo to obnáša? No, ráno uvarím riaditeľovi kávu, napíšem list alebo niečo, čo mi nadiktuje, potom sa pohráme, ideme na obed, niečo mu napíšem, pohráme sa a je večera a tak ďalej. A čo robíš ty? Ja robím tiež šľapku, akurát toho písania nemám toľko. Mníška ide na spoveď. Otče, musím sa k niečomu priznať. Hovor. Pod rúchom nikdy nenosím spodnú bielizeň. To nie je taký veľký hriech. Pomodli sa 5 otčenášov, 5 zdravasov a urob 5 kotrmelcov cestou z kostola. Príde maník do tetovacej dielne a hovorí: mohli by ste mi na chrbát vytetovať tank? Jasné. Po 2 minútach práce tetovač hovorí: tak, hotovo. Za 2 minúty? Veď to boli len 4 písmená. Pýtajú sa pani Kukučkovej, či sa chce nechať po smrti spopolniť, alebo sa nechá pochovať. Čo ja viem, ale asi dám na svojho muža a poslúchnem ho. A ten čo hovorí? Ten mi stále hovorí, že sa mám dať vypchať. Chlapík sa kúpe v jazere, keď ho zrazu niečo začne strašne ťahať za gule. Z hlbín sa ozve: +2 alebo -2? Chlap nechápe, ale stále ho to silnejšie ťahá pod vodu, tak zakričí: +2. Ťah povolí a chlapík v pohode dopláva k brehu. Ale keď vylezie z vody, zistí, že má 4 gule. Tak skočí do vody, že keď ho to začne znova ťahať, tak zakričí -2 a bude to v pohode. Pláva a zrazu ešte silnejší ťah za gule a z hlbín sa ozve: +4 alebo -4. Prišla pani k súkromnému doktorovi, ktorý mal v ten deň zrovna blbú náladu, a tak, keď ju prezrel, prehlásil na adresu jej bolestí: no, budete sa musieť naučiť s tým žiť. Keď jej potom prišiel účet na 350 €, poslala ho späť s poznámkou: budete sa musieť naučiť žiť bez toho. Lekár v ordinácii hovorí blondínke: na vašu nespavosť vám dám také lieky, že po nich zaspíte, ako keď vás do vody hodia. To nerobte, pán doktor. A prečo nie? Ja vôbec neviem plávať. Muž má problém s predčasnou ejakuláciou, tak ide k lekárovi. Pán doktor, čo môžem proti tomu robiť? Pýta sa. Lekár odpovie: keď cítiš, že to na teba ide, skús sa niečím vystrašiť. Možno to pomôže oddialiť veci.
Nadšený muž ide domov, kúpi si štartovaciu pištoľ a vyskúša to so svojou manželkou, ktorá ho už čaká v posteli. Sú v polohe 69. Keď muž cíti, že sa blíži koniec, vytiahne pištoľ a vystrelí. Na druhý deň sa vráti k lekárovi. Ten sa ho pýta, tak ako to šlo? Muž si povzdychne, nič moc. Keď som vystrelil, manželka mi vyprázdnila črevá do tváre. Odhryzla mi 3 cm zo šperku a sused vybehol zo skrine so zdvihnutými rukami. Príde pacient k lekárovi a ten ho vyzve, aby sa vyzliekol. Pacient sa vyzlečie, lekár si ho obzerá a neveriacky sa pýta, prosím vás, prečo máte plechové slipy? Pacient odpovedá, pán doktor, aby som sa chránil pred AIDS. Lekár prezerá pacienta ďalej a po chvíli sa opäť pýta, a prečo prosím vás, nemáte prsty na nohách? No pretože mi nedávno praskla guma na slipoch. Muž sa rozpráva so svojím kamarátom o manželstve. Dôverujem svojej manželke, ale vždy tam je tá malá pochybnosť. Kamarát prikývne, chápem, o čom hovoríš. O pár týždňov neskôr musí muž ísť na služobnú cestu. Pred odchodom poprosí kamaráta, aby dohliadol na jeho dom. Vieš, dôverujem manželke, ale stále mám tú pochybnosť. Kamarát súhlasí. O 2 týždne neskôr sa muž vráti a stretne sa s kamarátom. Tak, stalo sa niečo, kým som bol preč? Kamarát váha. Mám pre teba zlé správy. Hneď na druhý deň po tvojom odchode sa pred tvojím domom zastavilo cudzie auto. Tvoja manželka vybehla, nasadla a odišli. Večer sa vrátili. Vidím, ako vystúpia, vojdú do domu a zapnú svetlá. Prikradol som sa k oknu a videl som, ako sa boskávajú. Potom si muž vyzliekol košeľu, tvoja manželka si vyzliekla blúzku a potom zhasli svetlá. Muž sa nakloní dopredu, vzrušený. A čo sa stalo potom? Kamarát si povzdychne. Neviem, bola príliš tma na to, aby som videl viac. Muž si chytí hlavu. Vidíš? Presne na toto som myslel. Vždy tam je tá pochybnosť. Pár má prvýkrát intímny styk a atmosféra sa začína zahrievať. Po chvíli sa muž spýta ženy, mohla by si trochu viac roztiahnuť nohy? Žena to urobí a pokračujú. O pár minút neskôr ju znova požiada, trochu viac, prosím. Žena to znovu urobí, no muž ju ešte raz požiada, len o trochu viac. V tomto bode je žena už frustrovaná, ale súhlasí. Nakoniec, keď ju znova požiada, mohla by si ešte trochu viac roztiahnuť nohy? Žena nahnevane vybuchne. Čo sa snažíš urobiť? Chceš tam dostať aj svoje gule? Muž odpovie, nie, chcem ich odtiaľ vybrať. 3 staršie dámy sedia spolu v domove dôchodcov a spomínajú na staré dobré časy. Prvá pani hovorí, pamätám si, keď som išla k zeleninárovi a kúpila som si uhorku, ktorá bola taká dlhá a taká hrubá, len za pár korún, ukazujúc rukami veľkosť. Druhá dáma prikývne a dodá, cibule boli vtedy tiež oveľa väčšie. 2 obrovské cibule som mohla kúpiť za pár korún. Aj ona ukazuje veľkosť rukami. Tretia dáma, ktorá doteraz mlčala, sa nakoniec ozve, ani slovo nepočujem z toho, čo hovoríte, ale pamätám si toho chlapa, o ktorom rozprávate. 3 mníšky sa bavia. Prvá hovorí, keď som upratovala u pána farára, našla som mu na záchode porno časopisy. Druhá, ja som mu zasa v spálni našla kondómy. A viete čo? Všetky som poprepichovala špendlíkom. Tretia, a do predele. Sťažuje sa novomanžel Mišo kamarátovi Ferovi. Tá moja žena ma k sebe do postele pustí najviac raz za týždeň. Nie, to si na tom ešte dobre, chlácholí ho Fero. Poznám niekoľko chlapcov, ktorých tá tvoja potvora pustí k sebe do postele len raz za mesiac. Človeče, vy ste úplne hluchý. Viete o tom? Vraví lekár pacientovi. Pacient sa na neho chvíľu pozerá a potom hovorí, pán doktor, prestaňte nervózne prežúvať a pokojne mi povedzte, čo mi je. Váš manžel potrebuje pre spanie absolútny kľud.
Predpíšem vám uspávacie prášky. Kedy mu ich mám podať pred večerou alebo po večeri? Jemu nie. Tie prášky sú pre vás. Doktor hovorí sestričke: Poboskajte ma. Nemôžem, pán doktor. Ale sestrička: Veď ma poboskajte. Nemôžem, pán doktor. No tak, veď nerobte drahoty a poboskajte ma, nalieha doktor. Nemôžem, pán doktor. Veď už aj tak som celá nesvoja, keď tu ležím takáto nahá pod vami. Príde slepec na pláž, vybalí sa a začne si nafúkovať nafúkovaciu anču. Pristúpi k nemu plavčík a hovorí: Nepríde vám to blbé ležať na pláži na nafúkovacej anči? Dokeľu, takto som sa celý týždeň miloval s nafúkovačkou. Rozprávajú sa Američan, Nemec a Arab. Američan: Mám 4 synov, ešte si urobím jedného a mám basketbalové družstvo. Nemec na to: Mám 10 synov, ešte jeden a bude futbalové mužstvo. Arab sa zasmeje a hovorí: Mám 17 žien, ešte si vezmem jednu a mám golfové ihrisko. Matka hovorí dcére: Keď mi tvoj otec kľačal pri nohách, ja? Nikdy. Zamiešal sa do rozhovoru otec. Neprerušuj ma, prosím, povedala som jej otec. Bachar oznámil 2 väzňom, čo sedeli spolu v jednej cele, že dnes dostanú 3. Tak sa na neho tešili. 3 dni bude robiť manželku mne, 3 dni tebe a 1 deň bude oddychovať. A prečo by mal odpočívať? Nech je 2 dni mojou ženou, potom 2 dni tvojou a potom hneď zase mojou. Máš pravdu. Aby sme sa nehádali, urobíme mu rozpis. Urobili rozpis služieb a vyvesili ho na stenu. Po obede konečne prišiel aj ten 3. spoluväzeň, ale hopla. Ukázalo sa, že je to chlap ako hora a ešte k tomu Gruzínec. Vošiel do cely, poobzeral sa a hovorí: Chlapci, odteraz vám budem robiť mamičku, ale cicík mám len jeden, takže budete musieť sosať na striedačku. Aby ste sa nehádali, môžete ísť podľa toho grafikonu, čo visí na stene. Zamestnanec príde za šéfom a hovorí: Šéfe, musíte mi zvýšiť plat. 3 ďalšie firmy majú o mňa záujem. Nehovorte, a ktoré sú to? Daňový úrad, telekomunikácie a elektrárne. Synček ide okolo spálne a počuje ocka hovoriť číslice 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ide okolo, ako by si to ani nevšimol. Na druhý deň ide okolo spálne a zas počuje ocka hovoriť 1, 2, 3, 4, 5, 6. Už nevydržal a ráno sa spýtal ocka: Ocko, čo znamená 1, 2, 3, 4, 5, 6? Ocko odpovedá: 1 znamená, že vyzlečiem maminku, 2 znamená, že vyzlečiem seba. 3 vsuniem, 4 vysuniem, 5 oblečiem maminku, 6 oblečiem seba. Na druhý deň po vysvetlení ide ocko okolo synčekovej izby a počuje 1, 2, 3, 4, 3, 4, 3, 4. Sekretárka stojí pri okne, príde riaditeľ a zozadu ju chytí za prsia. Pán riaditeľ, čo to robíte? Hrám sa, že ste rádio a týmito gombíčkami hľadám stanicu Rakúsko 3. Sekretárka siahne rukou dozadu a vraví: Pán riaditeľ, na túto anténu nechytíte ani twist. Mama hovorí jeden večer svojej 13-ročnej dcére: Zuzka, to, čo máš v nohavičkách, si poriadne stráž. Dcéra na to: Neboj, mami. Mne na to dáva pozor Peter z vedľajšieho vchodu a každý piatok mi to kontroluje. Na nudistickej pláži sa prechádza nahý chlap a na jednej polovičke zadku má vytetovaný vianočný stromček a na druhej veľkonočnú kraslicu. Príde k nemu teploš a pýta sa: Nemáš náhodou medzi sviatkami voľno? Pacient: Pán doktor, mám prirodzenie dlhé 3 cm. Môžete sa k tomu vyjadriť? Lekár: Bohužiaľ nie. Mám opar. Nemôžem sa smiať. Príde mladík za farárom sa vyspovedať.
Po niekoľkých minútach spovede sa farár nahnevá a mladíka opomenie. Synu, ty sa nespovedáš, ty sa chvastáš. Mladík chvíľu rozmýšľa a potom hovorí, no otče, keď už sme pri tom, ani vy sa nemáte za čo hanbiť. Rozprávajú sa dva slepé kone. Počuj, nepôjdeme tento rok súťažiť na Veľkú Pardubickú? Nevidím v tom prekážky.